Ahojte a vítajte späť na mojom kanáli. Ja som František Mareta a v jednom zo svojich predchádzajúcich videí som hovoril o tom, čo nehovoriť ľuďom na vozíku. Ak ste to nevideli, môžete si to pozrieť tu. Dnes sa budeme rozprávať o tom, čo nerobiť ľuďom na vozíku. Poďme na to. Určite neparkuj na vyhradených miestach pre vozíčkarov, pokiaľ nemáš takúto kartičku. Nepoužívaj verejné WC pre vozíčkarov. Viem, je to často opakované, ale stále to treba pripomínať. Rovnako ako pri parkovacích miestach pre vozíčkarov, aj tu platí, že ľudia na vozíku majú len jednu možnosť na využitie týchto miest. Ľudia bez handicapu tých možností majú niekoľko. Nedotýkaj sa vozíka bez opýtania. Vozík je súčasťou môjho tela. Dá sa tak povedať, že sú to moje nohy. Vďaka vozíku sa pohybujem. Chodiaceho človeka tiež len tak nepresuniete z miesta na miesto. Snaž sa udržiavať očný kontakt. Záleží od situácie, či si chodiaca osoba chce pri konverzácii čupnúť alebo zostane stáť. Poskytni pomoc iba vtedy, keď ťa o to niekto požiada. Niekedy z dobrého úmyslu môže vzniknúť ešte väčší problém. Ak môžeš, použij eskalátor alebo schody, tak prenecháš voľný výťah ľuďom na vozíku. Nezízaj na vozíčkarov, je to byť nepríjemné a nevhodné. Správaj sa úplne normálne, ako keď stretneš kohokoľvek iného. Nepoužívaj detinský jazyk, ani nespomaľuj reč. Sice som menší, ale mám 22 rokov. Komunikuj jasne. Keď hovoríš s niekým, kto používa invalidný vozík, je nevyhnutné hovoriť jasne. Nemyslí si, že každý človek na vozíku má automaticky okrem fyzického handicapu aj mentálny handicap. Samozrejme, existujú aj takéto kombinácie, ale nie je správne si to myslieť o každom. Sme súčasťou spoločnosti, sme tu. Je nás naozaj veľmi veľa, takže nás neprehliadaj. Nezabúdaj začleniť ľudí na vozíku do partie. Tento bod je veľmi podobný ako ten predchádzajúci. Odstraňuj bariéry. Viem, toto video sa volá čo nerobiť ľuďom na vozíku, ale dám tu jednu vec, ktorú robiť ľuďom na vozíku a ktorá pomôže nielen ľuďom na vozíku, ale rovnako tak ľuďom s rôznymi inými formami handicapu. Podľa mňa vozíčkárom najviac komplikujú život práve bariéry. Preto by sme sa mali snažiť o to, aby sme mali čo najväčšiu bezbariérovosť. Neignoruj prístupnosť. Ak sa otvára nová budova, reštaurácia či kaviareň, mali by sme sa snažiť o to, aby bola riadne bezbariérová a nie len označená symbolom vozíčkára, že je akože bezbariérová, pričom realita je úplne iná. Neopieraj sa o vozík. Raz sa mi stalo, že sa niekto cudzí oprel o môj vozík a dalo ma to následne na zadné kolesa. Našťastie som mal bezpečnostné koliesko proti preklopeniu, ktoré zabránilo tomu, aby som spadol na zem. Vozík nie je kus nábytku, o ktorý sa môžeš len tak oprieť. Nebojte sa vozíkov, alebo celkovo zdravotného handicapu. Vozík je sloboda. Nebojte sa hovoriť deťom o ľuďoch na vozíku. Určite im nebráňte v tom, aby sa deti dozvedeli viac o ľuďoch so zdravotným znevýhodnením. Deti sú zvedavé a možno ešte nikdy nevideli osobu na vozíku. Miesto toho im vysvetlite, že medzi nami sú ľudia s rôznymi formami zdravotného znevýhodnenia a že niektorí z nich používajú na svoj pohyb vozík. Nepredpokladaj, že to, že som na invalidnom vozíku, mi bráni byť nezávislý a žiť plnohodnotný život. Možno niektoré veci robím inak, alebo niektoré veci nedokážem vôbec urobiť, pretože sú pre mňa príliš náročné, ale ani to ma nezastavuje, aby som žil plnohodnotný život. Nepredpokladaj, ako vyzerá môj deň. Určite nesedím celý deň doma a nepozerám len tak na stenu. Pokiaľ ide o terminológiu, je dôležité používať tie slová, ktoré daná osoba uprednostňuje. Ja preferujem človek so zdravotným znevýhodnením alebo zdravotný handicap. Nemám rád, keď sa o ľuďoch, ktorí nemajú zdravotný handicap, hovorí ako o zdravých ľuďoch. Napríklad, v parku boli dvaja ľudia. Jeden z toho bol na vozíku a ten druhý bol zdravý. Ja nie som chorý, ja som handicapovaný. Chorý človek je podľa mňa ten, čo má napríklad chrípku. Keď už ide o pomenovanie človeka, ktorý nemá zdravotný handicap, ja by som použil miesto toho, že je zdravý človek bez zdravotného handicapu. Hovorte pravdu o bezbariérovosti. Raz som bol v reštaurácii a pýtal som sa, či majú bezbariérové toalety. Odpovedali mi, že áno, ale musím prejsť 3 schodami. V tomto prípade je lepšie určite povedať, že bezbariérovú toaletu nemáme. Buď o niečo viac trpezlivý. Ako vozíčkárovi mi bežné činnosti trvajú o niečo dlhšie, ako napríklad obliekanie. Preto sa hodí byť o niečo viac trpezlivejší. Nepozeraj sa na vozíčkarov s ľútosťou. Nepotrebujeme ľútosť, ale empatiu a rešpekt. Nepýtaj sa hneď na zdravotný handicap. Niekto nemusí byť otvorený hovoriť o tom, čo je v poriadku. Preto je dôležité to rešpektovať.
To bolo 25 vecí, ktoré nerobiť ľuďom na vozíku. Zameral som sa hlavne na situácie týkajúce sa vozičkárov, nie na všetky rôzne handicapy, pretože s tými vozičkárskymi situáciami sa stretávam najčastejšie. Sú to moje postrehy, tak ak vy máte niečo, čo som nespomenul, určite to napíšte dolu do komentárov. Ďakujem pekne za váš čas, budem vďačný za spätnú väzbu, rovnako tak za like a odber a vidíme sa na budúce. Čau!